Pekný januárový deň vám želám z Bratislavy. Rád by som vás pozval ale do Prahy na jednu krásnu akciu. Volá sa Nočníky pro Matildu číslo 2. Čo to je? Je to veľmi vtipná, milá akcia, kde ľudia so známou tvárou, so známym menom namalujú stále ten istý rovnaký nočník, každý svojím štýlom a potom sa to bude dražiť. A pozor, a už je to teraz v útorok 14.1. o 18.00 na Staromestskej radnici v sále Architektu. Takže v Prahe v útorok 14.1. o 18.00 Staromestská radnica, sál Architektu. Nočníky pro Matildu je charitatívna akcia, čiže nočníky sa budú dražiť. Ak máte možnosť uloviť podľa svojho vkusu. No a detaily nájdete na stránke www.muzeumnočníku.cz. To je znie tak veľmi lákavo. Ja sa určite pôjdem znova pozrieť, či tam mám fotku, pretože aj ja som maloval jeden nočník, volá sa Korálky od Natálky. Uvidíte, nájdete si to na nete a príďte hlavne v útorok 14.1. na Staromestskú radnicu o 18.00. Majte sa krásne, Peter Naď.